Takže, začneme kategóriou mladších detí, ktoré bežali ako prvé. V mladších deťoch na treťom mieste sa umiestnil Dominik Dutment. Na druhom mieste Alica Kalmaneková. A víťazom bol Leo Virák. Ten tu nie je. A Leo odišiel, a noci sa ponáhľali. Takže Dominik Dutment a Alica Kalmaneková, druhé a tretie miesto. Okrem medailí získavajú aj strašne hodnotné ceny. A poháre. Ali, da mi... Pohár, tak aby bola... Ešte zapozujte pre médiá. Môžeme to. Veľký potles pre Dominika a Alicu. Alea, ktorý tu nie. Takže, ďakujeme pekne. V kategórii staršie deti na podujatí Buď fit, nielen eat. Tretie miesto Veronika Košťálová. Potlesk. A tu nie je. Druhé miesto Peťo Korpáš, mladší. A prvé miesto Matúš Mamoň. Poďte, chalani. Takže v kategórii staršie deti Peťo a Matúš, Veronika už odišla. Ďakujeme pekne za pózu. Kategória hobby ženy. Na treťom mieste Katarína Dutmentová. Druhé miesto Zuzana Králiková. A víťazom hobby preteku žien sa stala Marta Šipolová. Získajú takisto hodnotné ceny od Podravky, od Celpa. Sú tam nejaké chlebičky celozrnné. Áno, pohár pekne vysoko, správne. Takže Katka, Zuzka a Marta ako víťazka. Hobby, kategória muži. Na treťom mieste Matúš Mamoň. Druhé miesto Janko Tkáč. A na prvom mieste Martin Ďuríček. Traja mladí muži. Ešte raz gratulujeme Matúšovi, Jankovi a Maťovi, Martinovi. Veľký potlesk, prosím. Takže, hlavné preteky Buď fit, nielen eat, 8. ročník 2022. Kategória ženy nad 50 rokov, iba dve účastníčky, druhá Lenčová Helena. A na prvom mieste Potančoková Janka. Ďakujem pekne. Janka za Atleti Banská Štiavnica, Helenka za SK Detva. Dávam.
Máme tu dve víťazky. Kto by im povedal, že nad... Nikto. Ženy na 40 rokov. Pardon. Tretie miesto. Jana Kucejová. Na druhom mieste Zuzka Rabčanová. A víťazka určite nie poprvýkrát ani poposledný, Iveta Furáková. Ale už má 49. Má budúte už na 50. Ale nešomri tu, nešomri a pozeraj. Je rada. Veď toto, vravím, vieš. Je to úplne jedno, v ktorej kategórii. Tak je to najlepšia. Janka, Zuzka, Ivetka. Ďakujeme veľmi pekne. Ženy nad 15 rokov. Tretie miesto, Hanka Vasilová. Druhé miesto, Renata Balková. A protekčný víťaz, Lucia Piatriková. Pani inžinierka Piatriková. Hanka je aktívna športovkyňa, okrem behu aj pláva, či už nie, ešte ráno. Takže to boli Hanka, Renátka, Lucia a ideme na chlapov, najskúsenejší, nad 60 rokov, na treťom mieste, Štefan Gibala. Na druhom mieste, Bohuž Melicherčík. A víťazom sa stal Milan Valocka. Ja som ho zakráčal. Ja potiť, a čím by som podpotil? Števko Gibala, Bohuž Melicherčík, Miňo Valocka. Poprosím potlesk ešte jeden pre nich. Výbor. Ďakujeme, chlapci. Kategória muži nad 50 rokov. Tretie miesto, Marian Zaďko. Druhé miesto, Jan Mocik. Prvé miesto, Jan Melicherčík. Mariana Dvaja Jankovia. Muži nad 40 rokov. Kategória buď fitný len it. Tretie miesto, Richard Hrušovský. Druhé miesto, Michal Králik. A víťazom v kategórii nad 40 rokov, Marian Melicherčík. Ak sa nemýlim, tak aj absolútny víťazom. S najlepším časom 24 minút 35,7 sekundy. Richard, Michal a Marian si zaslúžia obrovský potlesk. Ešte k
Ďakujeme veľmi pekne. Posledná kategória, ktorú vlastne budeme vyhodnocovať, sú muži nad 15 rokov. Všetko nám dali. Tretie miesto, Danilo Čenáš. Budeme si dámy si vyšlo. Druhé miesto, Ľuboš Jombík. A na prvom mieste sa umiestil Tomáš Kubej. Tomášovi ušlo víťazstvo 8 sekúnd. Absolútne. Výborne, máme tu vlastne vyhodnotenie, týmto vás chcem všetkým poďakovať partnerom, pretekárom, účinkujúcim.